si to zajebať hoci kde a hociak. Hociak, no neviem, hociak asi nie. Asi by ti z toho dobre, ne? Zajebalo, keby si to vypil, alebo neviem proste. Neklam. Ďakujem ti, mama, že si ma vychovala, ale mala si mi toho dať oveľa viac, než koľko ja ti dlžím za čo? Za 3 roky, za 4, 3000 euro a brácho, že 2500 euro, brácho 2600 euro, či jak to? A to kto jako nechce sa nejako more prosiť, že koľko som ti pomáhal, alebo čo, ale proste chcem sa prosiť, lebo som proste asi totálny baran, totálny bík, totálny lev, totálny psisko zo skurvenej ulice, už ako malý chlapček mi brat robil neskutočné stavy. Už ako viem, že ma niektorí ľudia nepochopia ešte možno rok, 2, 3, 4, 5. Ale potom, keď získam ten milión, ako možno tí praví ľudia, na ktorom mi niekedy záležalo, tak už budú mŕtvi, alebo teda už teraz sa to dá povedať, že jak som to máme povedal, tak že proste ona, jak proste padol komunizmus, tak proste maminka zomrela, alebo v komunizme by niečo bola, a jak tento pičus by v komunizme bol asi jak separ, alebo jak joj kurva, jebem na to, lebo takto baví ma to, jebem na to, lebo takto baví ma to, jaj. Toto si dáme ten pin, či meno, či čo to je. Takže tak, aby ste to nejako nevideli, ale aby tak aj tak zistiť moje hesla, to by musel byť profesionálny hacker, a to
si myslím, že na mňa je úplne, ale že úplne zbytočné, keďže ešte nemám žiadne prachy a do piče. Keďže som všetko zajebal, všetko rozjebal, všetko mi ujebali ale vôbec to neriešim. Idem si a vždycky si pôjdem jak skurvená pojebaná mašina. A je mi jedno, čo si o mne ľudia pomyslia, lebo aj tak ste len vyjebané skurvené ovce. Teda niektorí. Ježišbabiny pránoci. A tento unes a tento Matuea a tento popič typek, čo som ho spoznal v bývalom v jame niekedy, tak fúha. Dobrý typek, dobre tak bojazlivý typek, že sa bál, alebo nebál, ale proste mal okolo seba dobrú crew, dobrých bratov, jak proste velikán, jak sa hovorí, a proste mal to na haku, že dostane koľko? 20, 30, 50, 100 eur za jednu noc. Takže aj kurva, da faka. Takže odjebe nejaké stratený čas, alebo stratené kúpené byty, alebo čo to sú, alebo hlavne ten čas, že stratí na tom, to si myslím. A teda, čo vám ešte tak budem o čom rozprávať. Kurva, ďakujem, že som ten skurvený šuflík ešte mám. Neďakujem za to, že si ma nedokázala naučiť žiť, že si ma nedokázala presvedčiť o tom, že dobrí ľudia nám budú vládnuť, ale dúfam, že ja ti to splní, že že kurva, domotaný kokot. Ale vôbec mi to nevadí. Vôbec sa nad tým nejako nezaoberám, lebo viem, už veľmi dobre viem, čo môžem a čo chcem dosiahnuť. Takže poďme sa pozrieť ďalej do ďalšieho. O kurva. Ďalšia, alebo len prepísané do iného zošitka. Jebené, iba prepísané do tohto zošitika. Sa mi zdá to tak nejako vidím. 2010 rok,
to som nastupoval na strednú a ten buzerant ti dlžil 9000 korún alebo aj ne, lebo to bolo proste, dalo sa to povedať, že kompenzácia voči tomu, jakého skurveného priondetého debilka si zobrala za muža. Keby si len tak ešte rok, 2 počkala, tak si mohla mať možno obidvoch synov v poriadku, možno len jedného, alebo možno by si mala dcéry, alebo keby ste aj, že len dobre, vyskúšame to spolu, ale počkáme s deťmi, čo ti to vrátilo, ne? Nejakých 500 alebo 1600 oných korún a 8777 je aké krásne číslo, more. Takže tuto 2 listy 2001 11, kurva debil, a že 7446. Poďme ďalej. Kurva, ty kokos. Dobre. Úver. 2500 euro. Či korún. Ale typujem, že aj keď možno ne, ale typujem, že to bolo už 2500 euro. A tu je, že 16 000 euro. To je, neviem čo. Teda asi už tomu začínam chápať. Tam v tom rozjebaném zošite teda zarobil nejaké 4000 a keby si mu viacej verila, keby si aj ty spravila, ako nehovorím, že si nespravila dosť, ale stále sa dá spraviť o mnoho viac. Teraz už to viem, teraz už to chcem, teraz viem, že za rok dokážem otočiť koľko to? 1 mesiac 800-900 euro, začnem robiť pol roka, alebo 4 mesiace máme, plus minus tie 2 litre by som mal mať, že keby sa mi tam podarilo robiť normálne, pekne, že ma nevyjebú, že robím a proste fičím proste celých 4 mesiace. Dobre, tento zošit si zoberieme. No, moje prvé repiky. Ako teda prvé repiky už nejaké som mal napísané, ale že ten môj pravopis kurva doplaču a ešte s ceruskou na tento skurvený oný. Úplne Radek to nemá. Nevadí. Pračky skurvené. A teda jeden zošit som stratil, taký krásno hrubý, z Harvard, či z Rockfordu, či odkiaľ to bol,
No, tuto som sa spoznal s jedným nejakým iluminátom, čo mi napísal na Facebook a na Instagram, že mám napísať na papier, že proste viera iluminát a proste, že toto a že podpísať sa dole a podpísať sa plus kravou. Dobre, OK, že není problém, tak som to spravil. A potom, že musím si od neho kúpiť, alebo z Afriky si kúpiť nejaké také, jak sa volajú, nejaké skurvené, no, artefakty, kamene, nejaké papiere od vtákov, nejakých, také spojené do šnúrky, že 5 ich tam bolo na také rituály, jak kňazi, ne? A potom tam bola taká diabolská skrinka na tie všetky veci. A že dal by som, že on mi to vie poskytnúť za nejakých 300 €. Aha, že čo? Že dobre, OK, nebol by problém, akurát keby som mal pre neho prachy. Že proste, že on vie počkať mesiac, 2, pol roka, rok, hociak, ne, môžem mu napísať hocikedy, ale dá sa tomu veriť, on mi píše nejaký iluminát, čo mi napísal, že keď to si zabezpečím, tie suroviny, tak potom, jak mi prídu teda, tak za 2 týždne mi posielajú 250 000 €. Aha, takže že 250 000 €, že mi pošlu až potom, keď budem mať tieto skurvené pojebané veci na ich rituály. No ja, že môžem jebať. Radšej si nájdem nejakého ilumináta, ktorý teda radšej budem ten iluminát. Aj keď neviem, či chcem byť iluminát, ale určite chcem byť zaobstaraný kokot, ktorý nebude musieť robiť. A teda viem, že to bude skurvené ešte viacej ťažké než tieto 2 roky, ktoré aj keď som sa snažil som sa, ale aj tak sa mi všetko posralo. Došiel som z Holandska, no najebal som sa, nahulil som sa, lebo som celý čas non-stop chlastal a hulil. Došiel do Holandska, chlastal a hulil. Nevedel prestať, lebo som good night, bye
by power. Gegen Nazis more. Lebo som skurvená pojebaná trubka, ktorá nechce zostať trubkou, ale proste teraz už viem, že proste či chcem, či nechcem, musím sa zastaviť, musím prestať holiť, ušetriť aspoň tých 500 €, jak 500 € na skúter, 500 € na vodičák, čo dúfam, že maj by mi mala končiť podmienka tento rok do Čiech. A potom ešte aspoň 500, 600, 800 €. Je mi jedno, pre koho tie prachy dá z istej crew, ktorá sa volá Milión Plus. Je mi jedno, pre ktorú crew. Piča, je mi jedno, pre ktorého z nich dá prachy, ale nech ma troška podržia. Nepotrebujem veľa, nechcem veľa od nich, budem sebestačný, budem sa kurva sám o seba starať. Lebo ma vychovala matka, nie foter, nie matko, nie obidvaja fotrovci. Nevychoval ma brat, ja som jeho vychovával. Ja som nebol som šéf baráku do 15 rokov, teda dá sa to tak povedať, ako do tých od tých 5 rokov, jak som došiel do školky. Jak som došiel do školky, tak som bol totálny psisko, ktorý sa vedel sám o seba postarať, lebo nepamätám si to, ale viem, že proste tí deti boli neskutočné, nepríjemné, neskutočne učiteľky neskutočne prijebané, keďže to boli komunistky a nevedeli nič, do čoho sa narodili, ale proste s čím musia bojovať, lebo hlavne jediné, čo je, deti sú strašne skurvené, keďže im vládne, neviem ako to povedať, proste keď si vládnu oni sami. Keď je tam jedna učiteľka na nejakých 15-20 žiakov a proste deti
jak takto pod mojou postelou, tak tam v postielke to bolo, že som za jednou dievčinou, za druhou dievčinou, za treťou dievčinou. Potom Vierka Zemanová, ako obidvaja sme boli vystrihaní a totálni hríbici. Úplne mi pripadala, teda úplne teraz začínam si asi kvôli tomu, že som mal potom lesbičku, spolužiačku, s ktorou som sa potom, s ktorou rodinou sme sa potom začali neskutočne kamarátiť a proste tak sme boli rodinka jak oni Flanders tí oni čo utekali čo rozbiehali to auto do Bakamena. Tak sme sa s tou rodinou kamarátili, potom sme sa kamarátili so Zemanovcama a potom raz za čas tam bol niekto nový, alebo iný, alebo teda krstný, ktorý nebol môj krstný, len nejaký môj známy, ktorý mi mal robiť, že krstného, najlepší kamarát fotra, ale vôbec sa s ním nekamarátil jak najlepší kamarát, lebo na neho úplne jebal, lebo foter to trubka a ten krstný Juraj Bajbar, či jak je môj priezvisko, neviem presne, takto vlasatý typek, celý život rybár, vinár aj neviem čo všetko, plynár robí, neviem či to furt robí, ale ako top človek, proste top človek, ktorý mi mal robiť krstného, ktorý proste kúpil mi hodinky, dal mi nejaké prachy, keď došiel, že na kávu za fotrom alebo tak. Ale potom 5 rokov sa neozval, potom 10 rokov sa neozval, potom sa už neozval vlastne vôbec, takže ja tam mám nejaký soplík, takže prepáčte ľudia, ale môžem vás jebať, alebo všetci, ktorí ma sledujete, alebo teda okrem rodiny, vy to viete, ktorých si vážim, ale ktorých nie, alebo teda ktorí to tak necítia, tak asi kvôli čomu? Kvôli tomu, že ste ma nedošli navštíviť, keď ste ma mali navštíviť, že matka mi teraz v 13, jak som prepadol skoro, tak mu dala
Na špeciálku v 12 som prepadal, jak som došiel na druhý stupeň. Skoro som tam prepadol. Matematika a angličtina, slovenčina. Hudobná, že tam, keď si nedostal jedničku, tak si rovno dostal 5 alebo a išlo to, že 4, 3, 2, 1, 0. Ne, proste totálna piča, totálna ona. Totálna piča, ktorá vtedy, dokedy si sa nenaučil úplne proste music sú, že proste že si bol proste úplný majster, tak proste choď do piče, choď si sadnúť, tu máš 5 a dovidenia. No ja som to riešil, ne? Som sa snažil spievať kokoti, priebaný kokot a také dievča malá, toto, hento, tamto. Snažil som sa jak debil o pičo z toho a proste že jebem na tom, že vyjebal som sa popri tom na tú matematiku, na tú slovenčinu a angličtinu. Nedalo sa mi to naučiť, lebo tá piča mi neskutočne nervy spravila a matka ma nechcela dať k cigánom na Orešie alebo na ty kokos, jak sa mi točil hlava, fujha. Alebo na Holubyho, alebo Holubyho, Komenského, neviem, Holubyho. Proste buď tam na Fanliho, alebo do piče pôjdeš na turboškolu a hotovo. Že dobre, ja rovno som začal cvičiť jak taký kreten s knižkami v taške.